Dámy a páni, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Radi by sme vašim prostredníctvom informovali verejnosť, že naša župa dnes organizuje stretnutie na tému Bratislavské a Malokarpatské Vinohrady ako zdroj hospodárskeho rastu a je našim spoločným presvedčením, že vinohradníctvo a vinárstvo je nielen kultúrou a identitou nášho kraja, ale predovšetkým výrazným zdrojom pracovných príležitostí. Hovoríme o tom dnes nielen v čase hospodárskej krízy, ale keď sa bavíme do budúcnosti, sme povinní zachovať toto odvetvie ako jedno z veľkých príležitostí pracovných miest. Inými slovami, kto ničí vinohrady, berie ľuďom prácu a regiónu budúcnosť. Príklady mesta Viedeň a mesta Prahy ukazujú, že vinohradníctvo a vinárstvo sú pokladmi pre tieto mestá, priťahujú 10 000 a 100 000 turistov a do mestských a štátnych pokladní prinášajú obrovské finančné prostriedky. My sa chceme týmito príkladmi inšpirovať a v bratislavských a malokarpatských vinohradoch vidíme podobný potenciál, ako majú Viedeň a Praha a týmto smerom sa chceme uberať. Je našim spoločným prianím obrátiť sa na poslancov Slovenskej národnej rady s žiadosťou a vyhlásením a prosbou o tom, aby sa ochrana vinohradníctva a vinárstva dostala do stavu, v ktorom bola pred poslednou novelizáciou, aby sa sprísnila, aby sme presne ten potenciál, ktoré bratislavské a malokarpatské vinohrady majú, naplno využili. Pretože je trestuhodné, že my posielame bratislavčanov užívať si vinohrady do Rakúska a investujeme cudzie regióny, pritom pod nosom tu máme tento klenot a nevenujeme sa tomu, respektíve zanedbávame ho. Tento trend musíme obrátiť, považujeme to za svoju absolútnu politickú povinnosť.